za primátory SAS Ajci Hlasy Štarezera, PZŠ2 Adaj Andalo Taboris, SAS Les 704 hlasy, Hrajinča Adaj Andro Taboris, Kadaj primátoris doktor Marek Čižmár. Za primátora bol celkovým počtom hlasov 4052, z toho v okrskoch 3 a 4 v rómskej osade s počtom hlasov 704 zvolený doktor Marek Čižmár. Žiadam novozvolených poslancov a novozvoleného pána primátora, aby predstúpili pred predsednícky stôl k prevzatiu osvedčení o zvolení. Koloman Demeter. Dovoľte, aby som sa poďakoval za prejavenú dôveru, ktorá mi bola daná ako novozvolenému primátorovi mesta Trebišov jeho občanmi. Ďakujem nielen za seba, ale aj za tu prítomný poslanecký zbor. Rozhodnutím pristúpiť k voľbe a dať mandát pre správu vecí verejných bol splnený základný atribút demokratickej spoločnosti, a to naplňať poverenie hlasu zdola a vykonávať svoju funkciu v súlade so zákonmi tejto republiky a na prospech všetkých obyvateľov nášho mesta. Chvíľu počkám, pretože pravdepodobne naši občania sa chcú vzdialiť.